Daniel, môžeš? Mnohokrát v službe prechádzajú rôznymi časťami a jedna z častí je nedostatok, úzkostia. Viete, niekedy, keď pastor robí rozhodnutie, vníma tlak skôr, než urobí rozhodnutie. Stalo sa vám to? Že skôr, než urobíš rozhodnutie, ty vnímaš tlak. Keď sa máš rozhodovať, že ustanovíš niekoho, už vieš, ako cirkev bude reagovať. A už to vyvíja určitý tlak. Teraz vám niečo poviem. Nedovolte, aby tlak pred rozhodnutím, ktorý ti Pán povedal, ovplyvnil tvoje rozhodnutie. Nedovol to. Urob to. Viete, čo je odvážne? Postaviť sa za jedného proti všetkým. Viete, čo je manipulovateľné? Postaviť sa proti jednému so všetkým. Ešte raz to poviem, niektorým to necvakne. Odvážne a milujúce je postaviť sa proti všetkým za jedného. Amen. Manipulujúce je postaviť sa všetkým proti jednému. Amen. Takže buď budeš dosiť jedného kvôli všetkým, aby si nestratil všetkých, alebo zachrániš jedného proti všetkým. Čo urobíš? Buď manipuluješ cirkev, hráš im na notu, alebo jednáš. V mnohých úzkostiach, ranách. Viete, koľkými ranami si prechádza služba? Možno keby sa postavil nejaký pastor a vysliekol by sa z neho to duchovné rucho, uvidel by si tam rány. A teraz ti niečo poviem. Mnohokrát sa dostávajú rany. A ja budem hovoriť o tom, čo sa deje. Niekedy ideš kázať a dostávaš SMS-ku pred kázaním. Stalo sa ti, že ideš kázať a ty kážeš s tou ranou. Oni to nevidia, ale ty vidíš tú ranu. A niekedy už len čakáš, kým dokončíš svoje kázanie, ideš domov, sadíš do auta a začneš plakať so svojou manželkou, so svojou rodinou. Lebo pre nepochopenie tvojej služby, pre nepochopenie tvojho srdca, pre nedostatok pochopenia toho, čo robíš, pre nedostatok prijatia toho, čo robíš, mnohokrát táto služba je ranená. Urobíš dobre, aj tak si zlý. Nikdy nevyhovieš ľuďom, ani sa o to nesnaž. Nesnaž sa ľuďom páčiť. Rány prídu či tak. Ale otázka je, či si ten, ktorý vie vydržať ránu, nielen ráno dať. My dávame ráno do temnoty. A potom vieš, že vydržať ráno, keď príde? Ja ťa posilím skrze meno Ježiš. Nauč sa to vydržať. Nauč sa vydržať rány, keď církev postáva proti tebe. Viete, mnohí chodia na biblické školy, na teologické školy, čo nie som proti tomu. Mám tam niekoľko semestrov. Ale nikdy sa títo učeníci nestretli s tým. Choď preč, ja ťa nechcem. Ja ťa nenávidím. Pozri sa na svoje deti, pozri sa na svoju ženu. S týmito ránami sa nestretli. A mnohokrát v službe sa s týmito ránami stretáva nielen pastor, ale aj jeho žena a cítia to aj jeho deti. Vieš, služba pastora je sledovaná služba. To nie je služba, kde je niekde dole. Dokonca aj tvoje deti sú sledované. Ako sa obliekajú? Ako sa správajú? Ako sa správaš ty? A mnohokrát prichádzajú rozličné rány do srdca, do tejto služby. A mnohokrát títo ľudia prichádzajú, slúžia a kážu s týmto bremenom. V ranách, vo väzeniach,
Niektorí boli uväznení. Ďaká Bohu, že z tejto služby nebol nikto. V nepokojoch, v námahách. Koľko z vás môžete povedať o svojom pastorovi, že sa námahavo pracuje? Amen. Amen. Dokážete to vidieť, tú námahu? Amen. Dokážete vidieť námahu tých, ktorí pracujú? Ja môžem vidieť na pastorovi Oskarovi túto námahu. Že nemá len jeden zbor, má množstvo. A má ešte takých nespätných, ako sme my. Že nemá zodpovednosť len za ovce, ale aj za nás. A my mnohokrát namálo môžeme pracovať pre kráľovstvo Božie. A mnohokrát tá námaha niekedy v ľudskom zraku nie je oceniteľná, ale to nevadí. Lebo žiadna práca v Kristovi nie je marná. A ty námahovo pracuješ, ty sa skláňaš k ľudským srdciam a mnohokrát to nie je ocenené, ale to nevadí. Ty to konaj ďalej. Konaj to, čo najlepšie vieš. Prečo? Lebo robíš to pre Neho. A teraz počúvaj, v mnohých námahách slovývaní, v dobrote, v duchu svetom, nepokryteckej láske. Táto služba je v nepokryteckej láske. Slove pravdy, v moci Božej, v zbroji spravedlnosti napravo aj naľavo, sláve aj potupe, v zlej i dobrej povesti, ako zvodcovia a predsa pravdiví, ako neznámi a predsa dobre známi, ako umierajúci. A ja žijeme ako karhani a predsa neumorení, ako smutní, ale vždy veselí. Ako chudobní a predsa mnohých obohacujúci, ako nič nemajúci a predsa všetko moci majúci. Halelúja. Viete, toto je určitý výrok vyriknutý apoštolom Pavlom do zboru Korinťanov. A teraz tu je vysvetlenie, prečo im to hovorí. 11. verš. Naše ústa sú vám otvorené. Korinský, naše srdce rozšírené. Nie vám je tesno u nás, ale vo vašom srdci je tesno. Ako deťom hovorí, odvďačte sa nám. Rušite srdcia. On to hovorí Korinťanom tieto vlastnosti, tejto ťažkej služby. On hovorí, nie nám je tesno pre vás, ale vo vašom srdci je tesno pre nás. On to hovorí, ako deťom hovorím, odvďačte sa nám. Viete, pastori nežiadajú, odvďačte sa nám. Apoštol Pavol to žiada. Nemal sa to žiadať, lebo vedel, v akej úrovni chodí. A teraz dobre počúvaj. On tým istým Korinťanom hovorí, vy ste našim listom, písaný nám do srdc, ktorí poznajú a čítajú všetci ľudia. Halelúja! Že sme to písali s tou službou, nie na kamenné dosky, ale na masité srdcia. Viete, aké privilegium Boh dal tým, ktorí kážu? Že sa stali perom v ruke Hospodina. Perom v ruke Hospodina. Vy kázatelia, vy ste pero v ruke Hospodina. Vy píšete na ľudské srdcia. Halelúja. Vy píšete na tieto ľudské srdcia. A mnohokrát tvoja služba možno nejde najlepšie, ale to nevadí. Lebo Boh to vidí. A On dáva povstať. On dáva povstať. A možno niekedy si na dne a nevládzeš. A nikto to nevidí. Možno niekedy si v úzkostiach. Možno niekedy si v trápení. Možno niekedy nemáš čo jesť. Oddielej, tak ideš ďalej. Možno niekedy nemáš ako zaplatiť tamto, alebo tamto, alebo tamto. A nikto to nepozná. Ale ty to poznáš. A ty ideš ďalej. Možno niekedy pláčeš so svojou rodinou, so svojimi deťmi pre ťažkosti v službe a nikto to nevidí. Nikto ti nepošle ani SMS-ku. A
ty ideš ďalej. A možno to cirkev nevidí, ale ty to vieš. Môže sa cirkev s tebou háda pre spravodlivosť, pre svatosť, pre to, čo kážeš, povstáva proti tebe, ale ty ideš ďalej. Chcem ťa povzbudiť mocno mene Ježiš. Nezastav sa. I keď to budeš vnímať ťažké, príde služba Elizea k týmto potrebám. Príde služba Elizea. Viete, táto ťažkosť tejto služby potrebuje mať Elizea. Nájdi Elizea. Vymodli si Elizea, ktorý k týmto ťažkostiam príde. Teraz vám niečo poviem. Prišiel Mojžiš a Boh mu dal Árona. Prišiel Eliáš, Boh mu dal Elizea. Bol tu Dávid, Boh mu dal Jonatána. Amen. Prišiel Pavel, Boh mu dal Timotea. Amen. Ja pýtam, koho dal tebe? Halleluja. Koho máš ty? Dovolíš, aby ti niekto slúžil? Teraz vám niečo poviem. Ak nedovolíš, aby ti niekto slúžil, nikdy sa nenaučíš slúžiť správne. Koľký z vás poznáte príbeh veľkého Božieho muža, ktorý sa volal A.A. Allen? Poznáte tento príbeh? Amen. Viete, čo potreboval tento muž? Dovoliť niekomu, ať mu slúži. A nemusel skončiť tak, ako skončil. A my mnohokrát potrebujeme tohto Elizea, aby prišiel k nám. Potrebujeme Jonatána. Potrebujeme týchto mužov, ktorí budú s nami. A teraz vám niečo poviem. Elizeovia nie sú 10, iba jeden. Boh ti dá iba jedného, ktorý bude tam s tebou. Ktorý bude niesť tú ťarchu spolu s tebou. Možno keď ty nebudeš vládať, priniesie iba vodu. Možno keď ty budeš v týchto úzkostiach, tejto ťažkosti, tejto služby, príde a len otvorí ucho, aby počúval to, čo potrebuješ vysloviť zo svojich úst. Teraz dobre počúvaj. Keď Dávid vyhráva, tak Boh mu dal Jonatána. Dávid urobil zmluvu s Jonatánom. Vysriekol sa pred Jonatánom. Dal dole pás, dal dole šat. A ostal skoro nahý pred Jonatánom. A urobil zmluvu. A povedal, zamiloval som si ťa. Zamiloval som si ťa. A Jonatán bol posilou pre Dávida. Dávid by nikdy nešiel tam. Nikdy by nebol tam bez Jonatána. Služobníci, my potrebujeme mať Jonatánov okolo seba. Pred kým sa vysvedčieš?